Ahojte priatelia, ja vás pozdravujem a vítam vás pri ďalšom skvelom podcaste, fitcaste v mesiaci február. Mali sme malú odmlku v januári, trošku sme vás nechali nadýchnúť sa aj v rámci reštartu. No a veľmi dlho som rozmýšľal, že s akým podcastom by sme do nového roku mohli prísť, respektíve s akým hosťom. A ja už dlho, dlho mám uh, jedno silné meno v hlave a som veľmi rád, že sa konečne podarilo mu prísť k nám do štúdia a vítam Filipa Šeba. Ahoj, čau. <rý> Jani, čau, čau. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pozdravujem všetkých uh, fanúšikov, aj odoberateľov, aj všetkých ka tvojich kamošov. <rý> a som rád, som rád že uh, konečne ten čas prišiel. Vieš, ja tu. sa teším, lebo... <rý> Koľko som, my už sme naozaj cez rok plánovali, že kedy, aj, už sme mali aj asi tri termíny dohodnuté, ale ty si stále preč. Je, treba povedať, že ty si uh, v podstate už, neviem či teda trvale bydlisko máš mimo Slovenska, ale všetci, ktorí ťa poznajú a sledujú, tak vedia, že ty si neustále na Ibize. Hej, tak čo, hej. bývaš tam, nebývaš tam, máš tam ja prechodné? Som taký... No ja som taký pološpaniel, pološpaniel, Polo... poloslovák, alebo aby som to rozminil nádrobne, ja som vždy chcel mať nejaký druhý domov. Mm -hmm. Uh, to bol môj taký životný sen a životný cieľ, že proste, aby som si mohol vyberať, že kde budem bývať. A posledné roky sa mi to vlastne splnilo a sa mi to, sa mi to vlastne uh, naplňa. Takže som, dá sa povedať, pol roka z roku v Španielsku a pol mm. roka na Slovensku, samozrejme rozhadzane. Takže hej, som rozcestovaný, mám toho, mám toho docela dosť, ale... Dá sa vždy nejak to skombinovať a preto som rád, že konečne nám to vyšlo a som mohol dojsť. Takže včera som priletiel a dnes som tu, už v štúdiu. Tu. <laughs> v Španielsku teraz asi úplne iné počasie, tak máš teraz taký skok, nie? Hej, hey, no tak Španielsko je sám o sebe super a, a Ibiza, tie Baleare sú tiež krásne, takže je tam teplo, je tam úplne iný vibe a všetko je tam iné. Takže dá sa povedať, že tam sa vždy tak troška nabijem. Mm -hmm. A tu sa tak troška vybijem. <lávaj> tak, Aj, ale, tam... ale teraz som nabitý na takých 90% hey, takže hey, môžeme točiť tak koľko chceš. Slupe, to teraz natočíme na celý rok dopredu, neviem či ste ma nejaký tréning, ešte rovno nehodíme. Dobre, a tá Ibiza prišla len tak že <coughs> spontánne, alebo to, bol to tvoj sen, že toto je destinácia alebo úplne náhoda? No môj sen bol jednoznačne more, slnko a ostrov, ale nevidel som kde na svete, tak tým, že som ja proste cel celý život cestoval, tak som si to nejako tak researchoval a vyberal. Mm -hmm. Ale Ibiza padla do, do tých ponúk až úplne neskoro, pretože to som nejako oddaloval, tieto, tieto blízke ostrovy mm -hmm. a až, až jedenkrát ma jeden z mojich kamošov nahovoril, že poď s nami na Ibizu s jeho manželkou. že to je proste to, čo sa ti bude páčiť. A ten kamoš ma zhodov okolo si poznal veľmi dlho a vedel aj moje vlastnosti a vedel aj to, čo to, čo sa mi páči a kde by, kde by sa mi možno páčilo. No takže ma tam nejak tak na silu zobral pred pár rokmi, až som tam pristal a bola to, že láska na prvý pohľad. To sa, to sa ani nedá opísať proste. Človek vystúpi uh, z lietadla, ide von z toho letiska a zrazu dostane takú mm. facku tej energie a vedel som, že OK, tak toto je to prečo som žila, prečo žijem a chcem tu niekedy žiť. No. Ibiza! Každý ano. máme inak Ibizu spojenú, takže strašne, že party, že, ano, že ano, ja si ano, dokonca ano. pamätám, keď ty si mi povedal, že ideš žiť na Ibizu, alebo že ideš to vyskúšať, a ja si že tak Ibiza, že... však sama diskotéka, ty športovec, ty Hej. si ako, že, že keď by mala byť encyklopédia, že šport, tak tam by mala byť tvoja fotka hneď, lebo ty celý život len šport robíš, dokonca stále sa tomu venuješ a, a najprv to bolo profit, teraz, teraz viac menej hobby. Takže, takže Ibiza, vieš, nejak mi to k tebe úplne nešlo a ty v Ibizu vnímaš úplne inak. <laughs> úplne, úplne, proste, uh, ja neraz o nej nejak tak hovorím, alebo uh, hovoriť o nej rád hovorím, ale nejak nepresviečam ľudí alebo, mm -hmm. alebo uh, spoločnosť o opaku, proste, Ibizu treba zažiť, to Jasne. hovorím každému. takže ja si nemyslím, že je to nejak nereálne pre každého, skôr naopak je to úplne priateľné čo sa týka toho letu, aj, aj, aj cien, aj všetkého mm. dostupnosti. Takže každý nech ide a vyskúša a, a uvidí sám, ale ja by zoberiem za úplne iný ostrov ako veľa ľudí. Pravdu poviem, už niekoľko rokov som tam a bol som asi na troch party, aj to som bol pozvaný, takže sám od seba ja tam na party nejdem. Mm -hmm. Takže to vôbec není o tom a hlavne som tam našiel všetko, čo ja v životu potrebujem. Takže vyhovujem po každej stránke, cítim sa tam super a to mne úplne stačí. No. To mne úplne stačí. A áno, je to spojené aj so športom. Hej, to, k tomu som sa chcel dostať, že uh, uh, aj sme sa bavili na začiatku. Inak super, že mám s tebou podcast, lebo toľko vecí som sa ťa... My sa poznáme, no nebudem to teraz akože hovoriť, že nároky, na, na ale... Cez 20 rokov sa poznáme. Strašne aj viac, vlá, aj viac sa poznáme. Ja keď som išiel teda sem no. na podcast, tak som, tak som volal s jednou kamoškou a hovorím, že idem, idem k Janimu a ona, mi, ona sa ma pýtala, že Janimu tomu, čo cvičí a tak, hovorím, cvičí, ale ja Janimu poznám. Keď ešte hej. He, čiže my sa poznáme, fakt cez 20 rokov. No jasné, jasné. A my sme sa bavili na začiatku, nebudeme sa veľmi o fotbale baviť, ale nedá mi to nespomenúť, však ľudia ťa hlavne poznajú vďaka fotbalu, ty si bol teda úspešný fotbalista za reprezentáciu, ale preto to hovorím, že som rád, že mám z teba podkaz, lebo ja sa môžem spýtať na veci, ktoré som sa ťa za tých 20 aj 30 rokov nikdy neopýtal, vieš, že teraz je to super a ty na mňa nebudeš aspoň pozerať nejak na nablazda, že bože, čo sa ma to tu pýtaš že teraz sa ťa môžem opýtať, lebo ľudia to chcú vedieť, Jasné, pýtaj takže sa, pýtaj fotbal sa prečo prišiel taký, taký skorý zvrat, že, lebo ty si fakt že v pomerne mladom veku odišiel a na, na vrchole kariéry z toho, z toho, fotbalu si odišiel. E, áno, áno, áno. 27. alebo 28. rokov, ináč je to už 12 rokov, čo nehrám futbal, čo som nekopol do lopty, to je, to je neuveriteľné. Mm -hmm. To je fakt neuveriteľné, pretože ešte dneska sa mi stane, že sa ma ľudia spýtajú, že, že s kým hráme, alebo že za koho hrá momentálne. A tak. Je, to, je to fakt, je to, mm -hmm. Na jednej strane je to akože úžasné, ale Aha. na druhej je to fakt, si človek uvedomí, ak ten život po tej kariére alebo po tom, tom hlavnom životnom zamestnaní, keď ho človek skončí, ak uteka, hej, to uh -huh. je niečo neskutočné. No a prečo? Uh, ako Túto otázku som strašne často dostával od ľudí, uh -huh. aj, um, aj dostávam, dá sa povedať lebo je to asi taká najzákladnejšia otázka po, tej, po tom môjom konci. No odpoveď je jednoduchá, no strata motivácie, proste ma to nebavilo. Mm -hmm. Akože mm -hmm. ja viem, že to možno znie nejak tak uh, arogantne alebo povyšenecky, alebo by som povedal nejak tak jednoducho, ale fakt ma to prestalo baviť, uh, nenaplňalo ma to, nechodil som s radosťou na tie tréningy, mm -hmm. nestretával som tých ľudí, ktorým som sa každým stretával s radosťou a bolo mi jasné, že oni nemôžu všetci skončiť, no tak som sa nejak 2-3 krát to Ty vyspal, si sa že týchto skončíš. Tak ja som sa nejak tak rozhodol. Samozrejme, pomohli k tomu nejaké okolnosti, že skončil mm -hmm. môj najobľúbnejší tréner vtedy, došiel tréner, ktorý, s ktorým som si nesadol najlepšie, mm -hmm. muscu sa nedarilo, nevidel som tam nejakú perspektívu. Proste tak viacej veci naraz. Plus som stále mal niekde v hlave, že, že proste není futbal všetko a chcel mm -hmm. som byť slobodný, chcel som proste byť pánom svojho času. Tak som to skrátka nejak riskol a, a, a som skončil. No tak vyslovene stráta motivácia, možno zvedavosť tej, tej slobody mm. a, a chcenia r, e, robiť toho, čo človeka naplňa, čo ho vlastne baví. Ja som to strašne vždy chcel, no a tých 12 rokov, čo futbal nehrá, sa mi to docela darí a pevne dúfam, že sa mi to bude dariť aj naďalej. Spomínam zámerne ten futbal kvôli tomu, že viem, že ty stále, ja ťa viacej vnímam ako triatlonistu už, ako fotbalistu, pretože my máme spolu odtrenovaných veľmi veľa hodín, sústredení, pretek, Na pretekoch sme spoločných boli, čiže v mojich očiach si viacej triatlonista ako fotbalista, i keď akože ten fotbal akože bola tvoja kariéra a tak, ale uh, ty si potom preskočil ale niehde do triatlonu. To bolo nejaké obdobie dlhé? Hey, ináč, dobre, že to spomínaš, lebo keď si tak spomínam späťne, tak ja triatlon, alebo respektíve tieto tri športy robím dlhšie, ako som hral futbal na profesionálnej úrovni. Mm -hmm. Akože futbal som hral od 5 rokov, ale profesionálny futbalista som bol od nejakých 17, čo mm -hmm. znamená, že 10-11 rokov a tomuto triatlónu alebo týmto trom športom sa venujem už nejakých 12 rokov. Takže mm -hmm. akože je to paradox, ale tento šport robím dlhšie ako futbal na profesionálnej úrovni. a toto robíš ako hobby. To, čo ma no. vystrelilo do sveta, dá sa ano, povedať, aj ano. naučilo, ano. nielen živilo. Takže hej, no a ten prechod bol jednoduchý. Ja som strašne, ja milujem šport, hej, mm. to je jasné. A som sa preto aj narodil. Vďaka môjmu otcovi som bol aj usmernený do toho športu, takže to je všetko OK. A ja som chcel strašne zostať pri tom športe. Ja som chcel ďalej hľadať nejakú tú motiváciu v tom športe, chcel som sa zlepšovať v tom športe, chcel som byť lepší v tom športe. Ja som sa nevidel niekde poviem príklad, že na vysokej škole, aj keď samozrejme by som ju chcel mať, ale ten šport bol vždy prvorady. No tak ja som stále potom tom futbale nejak zostal v tom pohybe, hlavne v tom behu, hej? Takže mm -hmm. ja som stále nejak behal, chodil som si Uh, tak, tak klusať a meditovať do lesa a, a proste na nábrežie, hoci kde na hradzu. No až do toho som nejakým nedopatrením sa dostal k bicyklu, začal som bicyklovať, len tak zo srandy, hej. No až uh, som začal bicyklovať s nejakým kamošom, ktorý mi povedal, že však ja som bol nejaký triatlon, že či nechcem začať plávať. No a ja som vlastne, keď som bol malý úplne, tak som chodil na tie základné krúžky plavecké, hej, čo ma rodičia dávali, že encyklopédia pohybu, tak bim, hodili ma do bazénu a pláv, tak mal som nejaké základy plávania, tak som začal aj plávať a až som zrazu zistil, že trénujem tri športy a teda mi bolo navrhnuté, že aby som vyskúšal triatlon, hej, mm -hmm. no tak sa mi to najprv zdalo tak nereálne, že triatlon, že wow, že proste čo to je až po nejakom roku tréningu, alebo strašne dlho som trénoval, lebo samozrejme ja som človek, ktorý keď niečo robí, tak chce robiť naplno a chce sa to naučiť tak, ako to má byť a proste má k tomu rešpekt. Mm -hmm. Takže po nejakom roku trénovania som sa ozval na prvé preteky, triatlonové v Senci, to si pamätám, kde bol aj nemenej známy moderátor Saifa vtedy a povedal som, že tak Saifu musím poraziť, lebo však troch trénujem a Saifa bol vtedy PR triatlonu. No a samozrejme som ho porazil mm -hmm. a sa mi, to, sa mi to strašne páčilo a som povedal, že OK, tak idem sa tomu venovať. No tak takto boli moje, toto boli moje začiatky a takto som vlastne došiel k triatlónu. A, až a teraz, teraz je to už koľko rokov? Teraz to je no cez 10 rokov. 10 rokov? No, no a teda proste to... nespočetné množstvo... Ja si odkladám totiž to medaile, odkladám si štartové čísla mm -hmm. a plavecké čiapky mm -hmm. a ja už to nemám kam dávať. Akože to, to je tak strašne pekné a, a také taká pekná spätná väzba, keď človek vidí, že o takéhoto hobby kam to až prejde a to všetko keď vidí doma v nejakej krábici, tak je to pekné. No, je, to, je to super. Takže tak, jak mám fotky z futbalovej kariéry, tak mám tieto veci odložené z triatlonu a z to dobrý pocit, no. Triatlón je naozaj nádherný šport a, a, a som rád, že, že vlastne sme premostili od toho fotbalu k tomu triatlonu. Nie, že by som sa nechcel teda baviť o fotbale, ale, ale uh, ty si mal teraz taký perfektný zážitok uh, triatlónový. Uh, myslím, že minulý rok to bolo, kedy si Nemôžem povedať, že to bol jeden najťažší pretek, ale možno v tvojom živote to bol jeden z najťažších pretekov. Bol to vlastne sa, pretek sa volal Alcatraz. Útek z Alcatrazu. Útek z Alcatrazu. Teraz áno, áno. Nebol si zavretý, dobrá by si mysleli, že bol zavretý, Ale bol to doslova Ale utekal útek z Alcatraz, som z Alcatrazu. Ale utekal áno. si z Alcatrazu? Či to plával najprv? Tri, Triatlonový pretek, ktorý začína teda nejakým uh, pomyselným útekom z Alcatrazu, ale to by si nám mohol ty povedať ako to. Áno, áno. No hovorí sa takto. Hovorí sa, že každý triatlonista by mal mať e, na, na liste tento, tento pretek zo San Francisca. Mm -hmm. ktorý je vlastne unikátny v tom, že e, loď, alebo respektíve skáčeš z lode ráno, ráno o 7.00 pri tej väznici Alcatraz San Francisku. Mm -hmm. A vlastne to je štart a tvoja úloha je vlastne plávať na pobrežie čo najrychlejšie. Hey, <laughs> Lebo ten, počkaj, pocit, ale, počkaj. pocit není najlepší. Hej, ale mne veľa ľudí povedal, že tam sú žraloky. No sú, sú, ale keď som čítal, respektíve keď som sa informoval o tom preteku, tak uh, argument bol, že sú hlboko. <laughs> <laughs> to je super argument. To týber. je takže to okay. Niečo, niečo, okay. To, niečo, to, to, som bol upokojený. Ale... <laughs> že ti niekto ale sú, napísal, že sú. neboj sa, pôjde, tie sú hlboko. S, sú a dokonca, ja som to aj všetko čítal, je to aj verejne známe, že v 93. dokonca napadol jedného účastníka toho preteku, takže bol tam aj incident, mhm. ale hej, sú hlboko, tým, že každý, bol to 41. ročník, alebo 40. ročník sa mi zdá, že cez niekoľko tisíc alebo 2000 účastníkov, takže, povedal som si, že tak snáď si nevyberú mňa tí žraloci. <laughs> <laughs> to je prvá vec a druhá vec, aspoň som sa ponahlal v tej vode. Áno. Takže, takže ale no, tak išli za tým prvým, vieš, keby si bol je, alebo vode zap, rýchly, alebo za posledným. tak keď no. si bol niekde v Mal si to celý čas v hlave? Nemal, nemal. nemal. nemal tam, tam, ide, ja sme sa aj bavili pred týmto podcastom, tam je tam tak strašne veľký šok dostaneš do hlavy, keď skočíš do tej vody, že ty nevieš, ty len pláveš. Ty, ty zabudneš aj na žralokov, aj na teplotu vody, aj na prúdy, aj na vlny. Ty chceš byť čo najrychlejšie na, na súši, vlastne na pevnine, lebo ja, to sa nedá ani opísať ten pocit. Ty vlastne vstávaš, aby som to tak v rýchlosti zhrnul, ty, ty vstávaš o nejakej štvrtej ráno, o piatej ideš do depa, z depa ide, tam si pripravíš veci a odtiaľ ťa bere autobus na, na pír, to je vlastne prístav, kde odtiaľ ťa bere velikánska ferina, ktorá mm -hmm. bere 2000 atletov na tú, na tú väznicu, hej, o šiestej mm -hmm. ráno. To je všade tma to ešte nevyšlo slnko nič. A, a na tú, tú loď, to dosť zle. Na tú loď si nebereš nič. Tam ti, nemôžu, tam si nemôžu, tam ti nedovolia ani, ani flašu vody, nič. Tam mm -hmm. ideš len len neoprene, okuliare, čiapku a to je všetko. Takže ty ideš na tú loď s tým, že ty musí skočiť do tej vody. Ona, ona proste, tam máš nejakých 6-7 minút na to, že všetci musia vyskákať do vody a on sa potom vrácia tá ferina naspäť mm -hmm. a ty si v tej vode, hej, nemôžeš tam nechať nič a tak. Takže Ty s týmto pocitom ideš na tú loď, na tej lodi si nejakú hodinu ďalšiu, lebo ona ide strašne pomaly, to je, taký, to je taká stará uh, nejaká pamiatková ferina hej. Mm -hmm. No a ty dojdeš o nejakej predsiedmou, dojdeš na ten Alcatraz, pri, tú, pri ten ostrov, kde je tá väznica vlastne, no a, a tam zrazu ty nič nevidíš, lebo je hmla len nejaké mrakodrapy na, na vlastne v meste v San Francisku, na ktoré máš ty plávať, hej, lebo vieš, že tam keď budeš plávať, tak potom ťa ten prúd odnese na, na ten swim exit, kde vlastne mm -hmm. je depo. Tí čo poznajú triadno, tak vedia, čo je depo, to je proste miesto, kde sa debereš bicykel a no. ideš ďalej bicyklovať, mm -hmm. hej. Takže tie iné čo vidíš sú dva mrakodrapy, na ktoré plávaš. No a máš nejakých 6-7 minút na to, aby tá loď sa vyprázdnila. Takže v, tomto, v, tomto, v týchto emóciách ty vlastne skočíš do toho oceánu a ty, ty to, to, sa, to, to, ty nerozmýšľaš, či sú tam žraloci alebo že čo. Ty, ty sa, všade okolo teba sú len čiapky, sú lode alebo člny záchrané a je tá väznica. Takže ty len plávaš na, na tie a čím si bližšie, tým sa to vlastne pobrežie tak, tak objavuje a potom už len zabočíš kvázi po, po tom pobreží, po tých prúdoch a ty ťa, ten prúťa vlastne bere do toho swim exitu a do toho depa. Takže chcem tým povedať to, že Všetky tie ťažkosti, ktoré, ktoré ťa sprevádzajú počas toho plávania, si nevšímaš. Ty si všímaš len to, že čo najrychlejšie byť vonku z vody. No tak... Uh... Preto som na nie, že nemyslel, bolo to super, akože bolo to geniálne. Podarilo sa mi výborne vyplávať, aj celý pretek sa mi podaril a tie spomienky sú, sú no počkaj, celý pretek sa mi podaril. Ty si veľmi skromný. Ty nemôžem povedať, že podaril sa mi pretek, ty si skončil štvrtý vo svojej kategórii. Áno, áno, som skončil štvrtý v kategórii a 19. celkovo. Tak ale to je, akože to hey. niže, akože celkom sa mi podaril, to sa ti áno. podarilo úžasne. My som ano, takmer na bedni. U, u, úžasne sa mi. Ale tak ja som taký, že, že mám k tomu rešpekt, takú pokoru a keby som kategóriu vyhral, tak poviem, že, že sa mi to podarilo top. hej? Ale tým, že som na tej bedni nebol o niekoľko minút, tak poviem, že ok, super pocit, ale, ale na to, aby som povedal, že super, nemohol som ísť lepšie, tak na toto to nebolo, ale áno, Bereš... som spokojný. Bereš to ako jeden z tvojich najťažších triatlonov? berem to ako jeden z triatlonov, kde som mal najväčší zážitok. Mm -hmm. e, nebol to najťažší, pretože ten bicykel mal len okolo 35 km a beh mal 13 km, mm -hmm. takže to nebolo až tak ťažké. To sa dalo ísť, že, ako my hovoríme, že full gas, že mm -hmm. proste je naplno. Tie vzdialenosti neboli až také ťažké, ale to plávanie to bolo akože určite jedno z najťažších. Ale v globále to bol najväčší zážitok. Preto to bol aj taký môj taký najväčší pik v tom triatlone, ale ťažšie boli iné triatlony. Napríklad? Keď si tak napríklad sa... Ironman, čo aj ty poznáš, mm. že tie plné vzdialnosti, kde si 10-12 hodín na, na, na mm -hmm. trati, tak to je strašne niečo. Mm -hmm. Alebo potom preteky, v ktorých ideš vyslovene na výťazstvo. Ja som mm -hmm. uh, tiež neskromne možno poviem, mm -hmm. som majster Slovenska v štafete v, mm -hmm. uh, v triatlone vzmiešanej, mm -hmm. akože oficiálny. A to je Strašne ťažké, lebo tam ideš proste úplne na hranicu, tam chceš byť najlepší na Slovensku, tam to chceš vyhrať mm -hmm. a to je proste pre mňa najťažšie. Toto som išiel tak zážitkovo, ale, ale nebolo to ľahké. Ale určite to nebolo akože najťažšie. Keď by si zalistoval vo svojej pamäti a počas tých pretekov, tak určite si sa dostal do momentu, kedy si si povedal, že, že balím to, že, proste, uh, že nechce sa mi, že vôbec, že proste, že teraz to vzdám, ale nevzdal si to, lebo ja ťa poznám, ja viem, aký si človek, ja viem, že ty veľakrát aj tak povie, že, že, á, že, že, že dáme to... Pamätám si to teda to jednu našu takú spoločnú situáciu, boli sme posledný pretek v sezóne, to bolo na Lanzarote. Áno. a, a... Kto pozná Kanárske ostrovy, vie, že tam neskutočne fúka, že tam ideš na bicykel a máš pocit, že si na spinningu, že stojíš na mieste. Že to áno, stra... áno. A zrušili nám plávanie. Áno, zrušili áno. nám plávanie, lebo že boli veľké vlny. A tak pamätám si na to, jak sme... Pozrel som sa na teba, ty na mňa, ja na Dave, bol tam ešte jeden kamarát s nami a teraz nikto to z nás nechcel vysloviť, že sa nám nechce na ten pretek ísť, ale každý sme to mali v hlave, že ideme do toho, nejdeme do toho, ale nikto to samozrejme nevyslovil, že nejdeme, že neurobo to rozhodnutie, ale že samozrejme, že to bolo len také pomyselné, že by sme, že by sme možno nešli na tú, že na čo, však už keď nám vypustili plávanie, to není full Ironman, že tak Hej. nepôjdeme. Dostal si sa ty a viem, že si to nepovedal. Viem, že si povedal, nech, ani ideme, normálne sa postavím na štart a normálne ideme, nebudeme tu vymýšľať. Hej. Dostal si sa ty určite v živote na preteku do takého momentu. A či máš také niečo, čo si si povedal, čo ťa tak presvedčí v hlave, že ne, idem ďalej? No, uh, toto, čo si spomínal, to je dobrý príklad, lebo to bol, trocha keď to priblížim, my sme tam boli na sústredení predtým, my sme tam trénovali ako divé kone, to sa pamätám, a tak sme boli strašne namotivovaní na ten pretek, že sme, tešili sme sa, že dáme do toho všetko a že proste e, bude, to, bude to vlastne taká čerešnička na torte toho tréningového cyklu. Hej. Hej. A oni vlastne nám deň predtým alebo ráno, ráno v deň preteku povedali, mm. že, že jedna tretina z toho preteku odpadá. Takže to je také, že ty kokso, že ja neviem, čo by som to porovnal, že ako keby sa tešil na nejaké jedlo, ktoré má tri chody a zrazu jeden chod ti nepríde, že proste už to není to, tá emocia opadne, tá motivácia opadne a to všetko vlastne na čo sa tešil už opadlo, lebo mm -hmm. už to není kompletné. Áno, hej? Áno. Takže z tohto pohľadu máš pravdu, my sme to dokonca chceli, že že hovorili, že nejdeme, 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 ale samozrejme sme si to zaplatili. <laughs> že už sme tam boli a už sme mali aj týždeň sústredenia, ale boli sme sklamaní, lebo bol, presne, že to je, hej. nemôžeš nikomu povedať, že no bol som teraz na preteku Ironman a, a boli sme na Lanzarote, no a jaké to bolo? No tak plávanie zrušili a už to není ne, ono. Už to a není, to, že no. my to máme až moc radi, a vieš, no. tak to si nechceme nejako pripustiť, ale vieš čo? Nestalo sa mi, alebo nikdy som nevzdal pretek, nikdy. Raz sa mi zdá, že som nedokončil, jeden jediný raz, ale to takým spôsobom, to bolo v Rotterdame, v Holandsku, že mi tak strašne vypli lítka, že som padol na zem a som sa nevidel postaviť. Mm. To vystavujem zo zdravotných dôvodov a to som nevidel ani, ja som nedošiel ani na hotel vtedy, hej? Mm. Takže to bol iný pretek, ktorý som nedokončil. Ja vždy pretek dokončím, či v dobrom alebo v horšom čase, lebo uh, strašne si vážim to, že môžem lebo. Neuznávam ľudí, ktorí nedokončia preto, že budú mať zlý čas. Lebo potom sa pozrieš, ako nechcem byť teraz nejaký taký, um, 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 nejaký, ak by som to povedal... Uh, Neferovi alebo nejaký taký mm -hmm. iný voči mm -hmm. ostatným ale sú ľudia, ktorí fakt majú zdravotné problémy alebo ktorí nemôžu dokončiť ten pretek ako chcú a napriek tomu to dokončia mm -hmm. hej, sám Chápam. si to určite zažil že sú tam všetky uh, ľudia, ktorí majú nejaký handicap mm -hmm. a jedno s druhým Jasne. dokonca ja som predikal s atletom, ktorý, ktorý mal ortezy od, od pása dole a ten... Myslím, ten, že v Šamorine dokonca bol aj v Šamorine je, challenge bol jeden tagli, áno, ale je ich veľa po svete hej, mm -hmm. je ich veľa, s Downom, Sintronom uh, a pretekajú a sú a dokončiť a, a mm -hmm. za 14, za 15, mm -hmm. za 16 hodín. To sú také príbehy, že hádam teraz ja nechcem sa rozhodnúť nedokončiť pre mm -hmm. pretek kvôli tomu, že budem mať zlý čas. Takže z tohto pohľadu ja mám strašnú úctu aj, aj všetko k týmto ľuďom, takže ten pretek stále dokončím. Ale stalo sa mi napríklad uh, raz alebo dvakrát, že som sa vyslovene rozplakal počas preteku, že mm -hmm. z lútosti k, k, k samému sebe, že... že na čo to vlastne robím, že to tak strašne bolí a tak strašne je to ťažké, že, proste, že prečo. že prečo. Mm -hmm. Ale vtedy má náchopnú tieto životné príbehy a vtedy násne je to, vtedy nastane to prekonávanie samého seba, že keď to napriek týmto stavom dokončím, že potom ten pocit, že to je niečo neskutočné, že v tom cieli. Vieš, no dobre, že... ale prepač, uh, dobre, ale čo príde, že teraz si povedal, že, že toto je jedna z vecí, ktoré si... Toto sa ti začne objavovať v hlave, že ostatní to dokončia s horšími podmienkami alebo máš nejaké v sebe... Čo vytiahneš vieš no, tej, k, tom, k tom kritickom momente? Lebo ja poznám ten kritický moment. Hej, hej. V, to, v tom kritickom momente vyťahnem to, že, že proste... Uh, Opísal by som to tak, že jedna vec je, že čo si myslí hlava, alebo okolnosti, alebo okej, okay, vidím kopec strašne ťažký a, a jedno s druhým, že tá hlava zareaguje, že prečo, prečo to idem, na čo to pojdem, že aj tak z toho nič nemám, len pocit a tak. Mm -hmm. Ale tá druhá strana, že vlastne, že ja mám na to, aby som to spravil, hej, že proste prečo by som mal skončiť, keď mne nič v úvodzovkách není. Je to len o tej mysle, že, že OK, je to ťažké, ale ty máš na to, ty trénuješ, ty chceš to, ty sem došlo kvôli tomu, aby si to dokončil. Uh -huh. A vtedy sa to nejak svične. Vidím strašne vždy v podvedomí tú, tú finish line. To je najdôležitejšie slovo, nielen v triatlone, ale aj v živote podľa uh -huh. mňa. Cielová rovinka. Uh -huh. Či varíš, či robíš šport, či robíš školu. Proste, ty musíš mať nejaký cieľ. A proste celý čas, počas preteku, mám ten cieľ v hlave, že aby som s ním prešiel a kedy ním prejdem. A napriek týmto malým prekážkam počas celého preteku, keď tým cieľom prejdem, tak ten pocit v tom cieľi, to sa snažím aj veľa ľuďom vysvetliť, že to pre mňa znamená niečo, niečo neskutočné. A to je to, čo mi dá vždy tú energiu, čo ma posilní, čo ma naučí novú vec, hej, čo ma čo vzdeláva. Proste ja v tom vidím aj druh nejakej školy životnej, že, že napriek všetkým tým prekážkam do toho cieľa prídem. A môžem sa potom baviť o tom, že čo bolo, ako bolo a jedno s druhým. Takže ja stále vidím tú, tú pomyslenú e, cieľovú rovinku a, na, a tieto maličké prekážky, ktoré sú tam stanovené samozrejme, lebo však keby tam neboli, tak nás to nebaví, mm -hmm. sa snažím nejako mm -hmm. preskočiť mm -hmm. a na konci dňa si poviem, že OK. Takže aj to Lanzarote, čo sme boli spoločne, mali sme všelijaké myšlienky predtým, ale potom Počkaj, tam to bolo hrozné. Tam, keď bolo sa zhodneme, to hrozné? Tam ten bicykel, tam ľudia podpadávali, tam nechali bicykel bokom, nešli, lebo to, to bolo, to bolo Tla hrozné. Tlačili bicykle? Tlačil, no. Ale vidíš, ubehli, ja neviem, ubehlo, poviem, 5 rokov, teraz tu sedíme a dávame tie informácie niekomu, aby sa z toho poučil, aby proste, že sme to dali my, mm -hmm. aj napriek tomu. A toto je to, čo človeka strašne zosilňuje. A ja tieto športové nejaké aktivity alebo skúsenosti, si potom e, prekladám aj do toho normálneho života a viem, že keď sa nám niečo stane treba na ulici alebo treba medzi ľuďmi alebo ja neviem v lietadle, hoci kde, tak je to len nejaká malá prekažka k tomu, aby si, aby si ten cieľ si nejaký splnil. Takže... Človek je silnejší, ak si myslí. A na Jasné. tebe som vždy obdivoval, keď sme išli niekde bicyklovať a boli sme v nejakom kopci, tak... Ja neviem, preto sa na to pýtam, lebo nikdy som sa ťa teda na to neopýtal. Hej, Vieš, hej. Že kde zobereš takú, takú tú silu, vnútornú silu, lebo ty si bol niekedy rýchlejší ako iní cyklisti. Hej. A pýtam sa to na to, lebo podľa mňa to je naozaj v tej hlave. Že, že častokrát sme boli s nejakými mladými cyklistami a, a, a ty si bol ten, ktorý si bol vpredu na špici a za, za tebou boli um, mladí triatlonisti uh, reprezentanti a za, zavesení za tebou ja som väčšinou uzatváral ten kruh vzadu, som to strážil ale nikdy sme ťa <laughs> nestratili. Nik, nik, nestratili vždy ste ma čakali to bolo vždy veľmi si krásne došiel, od vás ne, vždy, si došiel, vždy si bol s nami hey, vždy, vždy si, si hej, pamätám neviem, že, čo myslíš, hej. Že, že, že kde bereš takú tú svoju vnútornú, vnútornú energiu v tomto? Ano. Lebo není to podľa mňa o tom výkone, ale že to musí byť niekde v niečom inom. Uh, takto. V prvom rade človek musí mať v sebe ten drive. Musí hmm. mať, ja vždy hovorím, že šport, teraz sa bavíme o športe, hej, ale ja si myslím, že to je aj v živote, že ty musíš mať v sebe tú vlastnosť, že keď niečo chceš, tak ideš za tým. A, a to, keď nemáš, tak proste, ja si, ja si dovolím tvrdiť, že v živote neže že si prehral, ale nebudeš vyhrávať. Hmm. Lebo, to sa nedá. Hej? Mm. Ty, keď, ty keď za niečím nejdeš s klapkami na očiach, tak to nikdy nedosiahneš proste. No a to je jedno, či ideš na tréning na bicykli, alebo ideš urobiť uh, nejakú vysokú školu, alebo sa ideš zamestnať na nejaký pohovor. Proste mm. ty keď chceš ten pohovor spraviť, tak ty musíš ísť za tým, že ho spravíš. A keď si takto nastavený, tak proste v sebe objavuješ tú silu, v sebe objavuješ aj tú energiu, ktorú si možno niekedy neobjavil, mm. že ju máš. Takže ja tiež som veľakrát prekvapený, treba aj v tom športe, že jaký výkon podám, keď netrenujem toľko, čo ostatní, ale to je tá sila tej vôle, hej, to je proste to, že, že ja idem fakt za tým, ja si to nejako pritiahnem a nič iné nevidím, len úspech v tom danom okamihu, v, tom dano, v tej danej disciplíne. Takže ja si dovolím tvrdiť, že, že keby som netrenoval, alebo keby som nešiel tým mojim smerom, tak ani nemám také výsledky, aké mám. Že keby som trénoval na základe niekoho, niečoho, uh -huh. tak e, nemám z toho taký pocit. Takže preto aj e, ten triathlon. že Prečo triatlon, Lebo je to taký slobodný šport, môže si ho robiť podľa seba, hoci kde, s hoci kým, uh -huh. hoci ako. Ty môžeš splávať hoci kde, behať hoci kde, bicykel zoberieš do auta, môžeš bicyklovať. Takže pokiaľ sa v tom nejak udržiavaš a máš nejaký ten svoj cieľ a ideš za ním, tak ja som presvedčený, že sa dá dosiahnuť. To, to ma nikto nepresvedčí, že nie, lebo keď tomu dáš všetko, alebo keď tomu dáš to, čo chceš, tak proste rovnica znamená, že to aj dostaneš. To, to, to si živote ja akože, uh, plním a ma to presvedča, že je to pravda. Takže ja nevidím dôvod, prečo by som nemohol vyhrať pretek, keď tomu dám všetko, čo tomu dať môžem. Toto máš presne to nastavenie, o čom sme sa bavili. Hej. že Veľa ľudí by prišlo s tým, že... Samozrejme, ty máš rešpekt obrovský, akože re, e, vidím, že máš rešpekt k tomu športu. E, bavili sme sa o tom, že máš úctu k tomu športu, preto dokončíš ten pretek, že nekalkuluje, Jasne. že proste si rád, že tam môžeš byť na tom štarte, tak ho dokončím, prečo by som ho nemal dokončiť. A, ale e, máš aj rešpekt presne v tomto, že voči súperom, Jasne. Ale ideš do toho s tým, že ne, ne, nebavím sa, že no čože nie som teraz profesionálny, teda profesionálny triatlonista, môžem ťa poraziť. Jasne. Veľa ľudí má asi takú klapku, že Ježiš, tento tu je, on je majster a, a tým pádom ja nikdy nebudem lepší ako on. A sa tak dopredu prehrajú áno, áno, ten, ten pretek. Ešte, veď všetci stoja v jednej línii, na tom štáte, všetci majú tú rovnakú štartovaciu pozíciu, ale presne o tebe, akým spôsobom dokončíš ten pretek. Hej, a to je aj v živote takisto. Uh -huh. uh, mňa sa veľa ľudí pýta, že, že ty sa máš, alebo pardon, nie, že pýta, ale mi hovorí, že ty sa máš, že ty si na tej Ibize, že ty proste cestuješ. A ja, ja odpoviem, že, že hej, že, že mám sa, teraz nehovorím nejak povyšenecky, ale že, že mám sa preto, lebo, lebo proste chcem sa tak mať, vieš? Mm -hmm. Že ja som sa takisto narodil jak ty, my sme mali takisto základnú školu rovnakú, my sme mali ako teraz nehovorím, že úplne každý na svete, jasne, ale rozumieme jasne. sa. Hej. Hej, hej. Napríklad my dvaja sme štartovali na rovnakej čiare. Ty si hej. išiel týmto smerom, vďaka čomu tu teraz sedíme. Ja som išiel tým smerom, vďaka čomu ti môžem povedať, aký je život v Španielsku. Hej. Ale obidva sme, dá sa povedať, spokojní so životom, sami so sebou. A prečo teda není spokojný ten, ktorý, sa, ktorý mi hovorí, že ty sa máš? Vieš, takže to je mm -hmm. o tom, že jakým smerom sa vybereš, čo tomu dáš, čo tomu podriadiš, a ja si stále, ja, ja si stále hovorím, že, že taká otrepaná fráza, že každý si je strojcom svojho príbehu, svojho že šťastia, ja. ale aj nešťastia. Áno, Rozumieš? Áno, áno. Takže uh, ja môžem povedať o sebe, že ako to vnímam, ale potom je na každom človeku samom, že, že prečo sa rozhodne. Že či bude hľadať skratky, či bude hľadať nejakú ľahšiu cestu, či obetuje niečo tomu, či neobetuje. Takže každý, ak si vyberie, tak má. Ja som stále toho zástancom. Toto si dobre samozrejme, že povedala, je a vôbec akože kliše, že každý je strojcom svojho šťastia, však tak to je, hej, e, hej, že pre sebe veľa ľudí povie, že no tak Filip je teraz oné, si to zariadil, toto, ale však ty to nemáš, že zadarmo, že tebe niekto niečo dal, ty si tak presne ten život zariadil. <laughs> si ale si ľudia to... veľakrát, uh, skáče, ľudia veľakrát vidia len to samozrejme dobre. Mm -hmm. A ja som mm -hmm. aj typ človeka, ktorý zdieľa len dobré veci, mm -hmm. lebo ja, ja, ja nemám rád zdieľať zlé veci, pritom mm -hmm. ich je veľa. Hej, ja, sa... ja mám tiež problémy, mám veľa problémov, aj moja rodina má niekedy problémy, aj, aj všetci máme, aj ty máš problémy, všetci, mm -hmm. ale prečo zdieľať to zle, prečo proste sa baviť o tom zlom, však mm -hmm stačí, keď zdieľame raz za čas niečo dobré a tým pádom vyšleme niečo dobré, každý príjme niečo dobré a tým pádom si dobre žijeme. Hej? Takže ja som zastancom toho, báme sa, skúsme sa baviť o tých, o tých, dobrých. Samozrejme, máš ľudí alebo kamarátov, ktorému sa aj vyleješ s nejakými horšími pocitmi, hej, však to patrí k životu. Ale není to úplne tak, že Ježiš ten šebo alebo ten Landl, ty si žijú. No áno, akože máme sa OK, ale treba vidieť aj tie druhé stránky, ktoré nemáme dôvod čerovať, hej, ktoré si necháme pre seba, vyriešime si ich pre seba na to, aby sme potom mohli šernúť tie dobré veci. Absolútne súhlasím s tebou. Ty si aj tak človek, ktorý je síce na sociálnych sieťach, ale veľmi si uh, tak, tak uzavretý. Uh, nie si typ človeka, ktorý si teraz sa musí strašne ukazovať a chodiť no, do vôbec. spoločnosti. Ten, uh, ja to častokrát akože teba prirovnávam a hovorím teda, že takto to chcem ja, ako to má ten film. Že mi sa to práve, že ten Ďakujem. tvoj, ten tvoj uh, lifestyle aj vierke. Vieš, koľkokrát my sa bavíme, že ja to, toto sa mi ľúbi, ak to ten Filip robí, lebo ano. máš to upratané v hlave, presne vieš, čo chceš, e, aj Hej. si si to splnil, máš kľudný, pokojný život. Veľa ľudí... U nás je proste na Slovensku taká nejaká, ja neviem, národný šport, že musíš chodiť od rána do večera, do noci, do roboty a keď dnes si strhaný, zničený a nemáš tri hypotéky, a keby si ani nežil, že, že proste <tým> <tým> ľudia, toto je ako keby náš cieľ a, a keď niekto je taký, že možno menej robí zo dňa, alebo si užíva ten život, tak je zrazu nejaký divný, hej? že zrazu je nejaký zvláštny alebo niečo. Pritom zmysel života je si ho užívať, nie ho prežívať. Je, jednoznačne, ale hlavne život je o nájdení si nejakého balansu. Hej? Mm. To je strašne dôležité povedať, pretože strašne veľa ľudí vidí len vďaka, ak si spomenul tým sociálnym sieťam a vďaka tomu životu, ak sa momentálne žije, vidí len nejaké materiálne veci, vidí, ja každý sa má super, ja každý je na dovolenke, ja každý lieta mm. nejakým biznisklasom a takýmto veciam. A strašne sa ho snaží ten človek dobehnúť. Hej? Strašne ste byť jak on. Mm. A to, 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 není to, to není to správne. Proste v tom živote musíš mať balans. Že musíš mať... OK, musíš sa nejako dopraviť z bodu A do bodu B. Musíš mať asi nejaké auto, alebo ja neviem, uh, električenku, alebo to je jedno čo. Mm. M musíš, mal by si to mať. Ale teraz nemusíš mať to najlepšie auto. Hej? Mm. Nemusíš mať, uh, ja neviem celoročnú električenku, alebo nemusíš letať business klasom. Však tebe sa stačí dostať z bodu A do bodu B, OK, dostaneš S tým, aby si v tom bodu B sa mal tiež dobre, rozumieš ma, tak nájsť nejaký taký, že OK, tam pridám, tam uberem, ale u nás to je tak, alebo čo si aj všímam, že každý chce mať to najlepšie, aj na úkor toho, že nemá čo pomaly jesť doma, mm -hmm. vieš, čo no, myslím. Jasne. A každý to chce mať čo najrychlejšie, a každý to chce mať skratkou. proste tak to nefunguje. Ten, ten neexistuje. Neexistuje. Ten, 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 vrchol si musíš proste vysť po schodoch. Ale hej? toto ťa naučil šport. To ma naučil šport, to ma naučil aj život. Ja som veľakrát akože padol. Samozrejme, jak som skorej spomínal, nebudem šerovať, jak, jak, som uh, pre som, ty vieš, uh, padol na bicykli v tak strašne, že som sa dolamal komplet celý, aj s bicyklom, aj um, všetko, čo je možné, som, som tam, tam uh, sa dokaličil. Operovali ma, v nemocnici som bol a nevie o tom nikto. Vedel to môj najbližší a nevie mm. o tom nikto. Mm. A nemyslím si, že, by, že to je dôležité, aby o tom niekto vedel, však ja sa snažím motivovať a inšpirovať ľudí v tom, čo robím, teraz napríklad v tom športe. A teda nech vidia, že aké preteky vyhrám, alebo aké preteky pôjdem, alebo jak sa mám dobre. Ja nechcem, aby videli, alebo aby sa rozprával o tom, že Filip Šebos sa dolamal celý, hej. Mm -hmm. Takže uh, treba, ten, porovnávam to veľ, veľakrát k srdcu. že Srdce máš, takto ti ide EKG, takto ide srdce, Aha. hej, hore-dole. No keby išlo takto, hej. Tak, tak, sme všetci asi... Tak sme mŕtvi. Tak sme, sme, presne. Tak ale ne sme veľa ľudí tu. je mŕtvych, to si musíme povedať. Hej, takže ja mrtvých. preferujem tie pády, aby si potom zadešiel hore. A to je ten balans, že aj hore, aj dole a proste najsi si tak, takú rovnováhu v živote. A vtedy podľa mňa bude všetko OK. Rada pre ľudí, ktorých srdce je možno stále takto, v jednej Rúda. úrovni, je to nuda. Hey. A keby ty si ich mal nakopnúť do Keby sa ťa teraz niekto, ja viem, určite sa to ľudia pýtajú a, a, niekedy ťa to asi aj otravuje, lebo máš pocit, že odpovedáš stále na tie isté otázky ľuďom. Hej. Ale keď, keď, by si videl niekoho takto zo svojich kamarátov, ktorým naozaj, že, je to, že, že, ten život majú že nudu, že nemajú ani vzlety, ani pády, keby si mu mal dať nejakú radu? Uh, dať si cieľ nejaký. Uh -huh. Dať si nejaký cieľ, to je jedno, či v športe, či vo vzdelaní, či v biznise, to je úplne jedno dať si nejaký cieľ, za ktorým pôjde, hej. To znamená, že treba keď ten šport povieme, čo máme obidva najbližšie, možno, že OK, tak chcem schudnúť, hej. Príklad, úplne mm. príklad. Tak keď má človek nejaký cieľ v živote tak a ide za ním, tak strašne veľa prekážok nastane. To je na 100%. To musí byť. To musí byť, bez toho. No a tam presne vidíš to, že keď ide za tým cieľom, tak aj napriek tým prekážkam si ho chceš splniť, až keď si ho nakoniec splníš, tak to je vlastne tá cesta, to je tá motivácia. Takže toto by som ja možno poradil každému, ktorému sa zdá byť život nudným, ako si spomínal, že ráno do práce, večer domov z práce, večera a spať, že dá si nejaký vysť z tej komfortnej zóny, z tej nudnej zóny, aby ten život bol, aby začal byť taký pestrý, aby sa mal človek aj zle, aby niekde niečo zmeškal, aby niekde niečo stratil, aby niekde niečo získal, aby proste tú pestrosť do toho života si našiel. A tým pádom, podľa mňa začne byť taký kreatívnejší, začne byť aktívnejší, začne viac rozmýšľať a hneď to bude mať nejaký cvenk ten život. Takže a keď sa to peštosť. na konci dňa splní, mm -hmm. tak je to to najkrajšie. To je tá cieľová rovinka, o ktorej sme sa bavili. Počkaj, lepšie sme to nemohli ani skončiť dnešný podcast. Ja ti ďakujem veľmi krásne, že si prišiel a som naozaj rád, lebo viem, že si rozcestovaný a, a viem, že nenavštevuješ veľmi tí podcasty a, a, a ne, nezdieláš s ľuďmi uh, svoje myšlienky, čo je niekedy aj škoda, možno by si sa na tým mal zamyslieť aj ty. Keby si prišla do života, do života nuda, tak začni napríklad s týmto, ale to sa u teba nestane. A prosím Asine. vás, priatelia, aby vám neprišla do života nuda, tak sa riate napríklad týmto, čo nám porozprával môj dnešný host, ktorým bol Filip Šebo. Ďakujem pekne za pozvanie v prvom rade a v druhom každému ktorý toto pozeral, tak želám hlavne veľa zdravia na jednotku a hlavne veľa motivácie a, a takej, takej radosti do života. Proste nech sa ľudia tešia, nech niečo robia, nech sú šťastní a nech každý večer chodia do postele s tým, že urobili pre seba to najviac. Takže všetko dobré, cvičte a buďte radi. Ďakujem pekne. veľmi krásne. Majte sa pekne. Ahojte. Čaute.